Pekný večer, priatelia. Pozdravujem všetkých, ktorí nás sledujete naživo, ale aj tých, ktorí si nás pozeráte zo záznamu. Prajem vám do nového roka veľa šťastia, zdravia a úspechov. A ja sa veľmi teším, že dnes do môjho štúdia prijal pozvanie úžasný človek, môj priateľ, podnikateľ Ladislav Ďurán. Ahoj, Laci. Ahoj, Gabika. Ďakujem za pozvanie. A pokúsime sa vám tak predstaviť dnes, že čo vlastne nás dvoch spojilo, v čom sme sa prepojili a čo sme zažili posledné mesiace minulého roku. Ja som za to veľmi vďačná a myslím si, že je to úžasné spojenie. Laci je človek, ktorý sa viac ako 10 rokov venuje obchodovaniu s drahými kovmi na vysokej medzinárodnej úrovni a je to zakladateľ a tvorca akciovej spoločnosti projektu Gold Noem, produktu Zlatý pilier. Jedná sa v podstate o úspory kryté, 100% krytie zlatom, že? Keď niečo poviem chybne, tak ma oprav. A naozaj jeho projekt oslovil aj mňa, pretože verím tomu, že skvalitní život veľa ľuďom a že je to veľký prínos. Takže, Laci, prosím ťa, vysvetli nám trošku podrobnejšie a bližšie. Je to tvoja srdcová záležitosť, tento projekt venuješ tomu posledné roky svojho života a úplne naplno, čo obdivujem. Takže prosím ťa, predstav nám, o čo ide. Gabika, ďakujem za slovo a ešte raz ďakujem za pozvanie do tvojho štúdia. V každom prípade aj ja by som chcel všetkým, ktorí nás pozerajú teraz live alebo budú pozerať zo záznamu, popriať už teraz v novom roku hlavne zdravia, ktoré si myslím, že je kľúčom ku všetkému ostatnému, lebo keď je človek zdravý, tak má svoje cieľe, ambície a jasné plány, tak je schopný urobiť to všetko preto, aby sa aj uskutočnili. Takže vám želám hlavne zdravíčka, šťastíčka, nech sa vám darí v novom roku niekoľkonásobne lepšie ako roku 2024. A hlavne sú všetci ľudia vo vašom okolí ako rodina a blízky spokojní. Takže čo nás spojilo, Gabika? Asi viera v dobré veci a viera v to, že hodnota človeka by mala byť hlavne postavená a nemala by spočívať v tom, že vytvára bohatstvo neustále pre seba, ale hodnota človeka... Viera v to, že hodnota človeka by mala byť hlavne postavená a mala byť postavená o tom, ako tú hodnotu vytvoriť najprv pre iných. A ten koncový efekt by mal byť potom postavený o tom, že tá hodnota je potom automaticky výsledkom nejakého procesu tvorenia hodnoty pre iných. To je kľúčom možno aj nášho prepojenia ako dvoch ľudí, ktorí nikdy spolu nepodnikali, poznali sa, ale nikdy netvorili nejaké obchodné aktivity spoločné. V každom prípade ja teba, Gabika, roky sledujem, tvoj celý dá sa povedať proces tých posledných rokov, ktorý sa neuskutočne posúval z roka na rok stále na vyšší a vyšší level. A keď si tá človek dneska pozrie na sociálnych sieťach, čo všetko si dokázala ako človek, žena, coach, mentor úspešných podnikateľiek, tak si potom dá otázku, že ako by bolo možné spolupracovať s takouto dámou ako ty. Tú otázku som si niekedy dávala ja, ale ono v našom príbehu bol našim spoločným spájačom nás dvoch určite tvoj manžel, tvoja polovička Vladino, za čo som mu nesmierne vďačný a vždy budem, lebo Vladino je človek, ktorého poznám niekrátku dobu a proste výsledkom toho celého prepojenia je vlastne, alebo tom tvorcom je vlastne tvoj Vladino. Ale v každom prípade ja som človek, ktorý v rámci podnikania dlhé roky sa zaoberá finančným sprostredkovaním a posledných 10 rokov, tak ako si to opomenula Gabika, sa venujem obchodu s drahými kovmi. Je to moja srdcová záležitosť. Ja s tým obchodom s drahými kovmi ráno vstávam, večer zaspávam, venujem tomu maximálne čas, čo sa týka každého jedného môjho dňa aj voľných dní. A výsledkom toho procesu, toho môjho takého nastavenia sa, že len drahé kovy a len zlato a striebro, je výsledok posledných takmer 6 rokov, že sa nám podarilo vytvoriť náš projekt Noem, ktorý stál neskutočne veľké množstvo úsilia, úskalí, ktorými sme si prešli ako ľudia, celý odborný tým našej akciovej spoločnosti. Ale dneska môžem povedať, že máme cirka 500 klientov a
ešte neexistuje žiadna reklama. Čiže vytvorili sme projekt na slovenské parametre pre slovenského klienta dostupný pre každého typového klienta. Takže je pred nami obrovská výzva rok 2025 a urobili sme všetko preto, aby tento štart už v novom roku v rámci nášho projektu bol hlavne o tom, aby sme tú hodnotu dokázali priniesť potenciálnym klientom a bežným ľuďom, hlavne bežným ľuďom na Slovensku, širokým masám ľudí. A teraz, čo je to Noem a čo je to produkt, ako si spomenula, konto Zlatý pilier. Projekt Noem vznikol ako myšlienka v mojej hlave, jeho názov, keď som skladal, že keď ten projekt nabral nejaký obrátka, že by sa mohol stať reálnym, tak pred pár rokmi bola hlavná výzva pre mňa, ako nájsť meno, pojem, myšlienku toho projektu, ktorý keď sa vysloví, tak by bol poznateľný. Bol by krátky, jasný a poznateľný pre široké masy ľudí. A takto vznikla myšlienka Noemovej archy, ktorá vo mne utkvela s tým, že som si Noema z toho biblického príbehu vybral ako nosnú myšlienku nášho projektu v 21. storočí. Čiže Noem je dneska nositeľom myšlienky istoty a bezpečia do budúcna pre každého človeka v rámci toho, čo robíme a ako to robíme. Produkt, ktorý sme priniesli na trh, konto Zlatý pilier, dneska legislatívne spĺňa parametre novej bankovej regulácie Basel III. Je veľmi zaujímavá téma pre ľudí, ktorí sú zdatní v rámci finančníctva, ekonomiky a hlavne bankovníctva. Je to niečo, čo bude aplikované za veľmi krátku dobu v celom bankovom systéme, nielen v Európe, ale po celom svete. Centrálne banky už na to reagujú posledné 3,5 roka. No a na základe tejto legislatívy, ktorú sme dôkladne s našim odborným tímom, ľuďmi, ktorí celý život pracovali na vysokých pozíciách v bankách, ako bankoví právnici, bankoví vysoko postavení manažéri, účtovníci, auditori, tak sme ju preštudovali a ten náš produkt konto Zlatý pilier sme postavili tak parametrovo, aby sme kľudne mohli klientovi dneska na Slovensku a v Čechách prehlásiť, že je to prvý produkt, ktorý mimo bankovo spĺňa parametre novej bankovej regulácie Basel III, ktorá hovorí mimochodom o spuste iných vecí, o jednej základnej veci. Basel III zaradil zlato, fyzické zlato, v rámci finančného systému celosvetovo ako najbezpečnejšie aktívum vo finančnom bankovom svete a dostal ho na úroveň platových mien, to znamená na úroveň eura, dolára. Čiže keď má v súvahe banka dneska zlato v rezerve, fyzické zlato niekde na skladoch, v trezoroch, tak jeho hodnota sa započítava 100% do súvahy bank, takisto ako súvahy súčtov všetkých aktív na účtoch a aktívach v rámci eurových, dolárových zostatkov na banky. No a v tom produkte, našom konte Zlatý pilier, si klient môže dobrovoľne celý život kryť svoje úspory bez viazanosti, kdekoľvek na svete je likvidný a má to najtransparentnejšou formou kryté zlatom a striebrom dneska dosiahnuteľné na slovenskom a českom trhu. Nebudem vysvetľovať tu nejaké právne legislatívne rámce, možno keď bude o to záujem a niekto prejaví záujem o túto tému lepšie, tak sa môžeme dohodnúť na nejakých iných hovoroch, ale pre mňa bolo podstatné, aby som v takýchto jednoduchých myšlienkach a vetách popísal to, že čo sme vlastne, dá sa povedať, vytvorili na slovenskom trhu. Pre mňa bola obrovská také zadozučenie bolo veľkým pre mňa to, keď sme sa začiatkom novembra dohodli my aj na našej spoločnej spolupráci. Stala si sa súčasťou nášho projektu Noem a ako kľúčový nový obchodný partner na východnom Slovensku a plošne na českom a slovenskom trhu môže začať aktívne spolupracovať s týmto našim projektom. No a to, čo vzniklo z nášho stretnutia a tých ďalších jednaní, je vlastne výsledok aj tohto hovoru. Ja som za toto nesmierne vďačný. Na mojom príspevku, ktorý som dal včera s takou veľmi silnou emóciou, na sociálnej sieti, na svojom súkromnom Facebooku. Som na ním nie krátku dobu špekuloval, ako to popísať čo najjednoduchšie a tak pochopiteľnejšie pre každého, že to prepojenie nás ako ľudí a toho, čo vzniklo cirka pred 2 mesiacmi v Prahe, je pre mňa obrovská miera vďaky za tebe. Ja vďačím nesmierne ľuďom, ktorí pomohli vdýchnuť takú dušu nášmu projektu Noem. Sú to ľudia, ktorí sú dneska všetci na zaslúženom svojom dôchodku, celý život pracovali na vysokých pozíciách v bankách, ako právnici, vysoko postavení bankoví manažeri, auditori, účtovníci a dneska tvoria odborný, široký tím nášho projektu Noem. Z pohľadu odborného hľadiska nemyslím si, že na Slovensku a v Čechách je tak vyskladaný tím odborníkov v segmente obchodovaní s fyzickými dajmi kovmi, ako som mal to šťastie ja, týchto ľudí spoznať a zaujať tým, čo som mal ako svoju myšlenku. No a... Môžem potvrdiť, prepáč, keď ti skočím, môžem potvrdiť, že naozaj tá odbornosť tam je a mne sa to veľmi páči. Takisto výstižný názov Noem, pretože je to taká záchranná sieť. Hej, prečo by sme mali v dnešnej dobe inflácie strácať na hodnote a fakt to
to sporenie stráca význam, keď tie peniažky stále strácajú, hej, tú svoju hodnotu a tvoj projekt vlastne je takou záchrannou sieťou pre naše úspory, preto keď chceme mať aj zabezpečené rodiny, dôchodky a tak ďalej, tak preto mi to dáva obrovský zmysel. Ďakujem, Gabika. Tá moja vďačnosť je celému nášmu odbornému tímu, ľuďom, ktorí sú v predstavenstve, v dozornej rade a šírnom právnom, poradenskom, účtovnom a auditovom tíme našej akciovej spoločnosti, čo je pre mňa obrovská hodnota, lebo ja som len bežný obchodník. Nie som auditor, nie som bankár, nie som účtovník a už vôbec nie právnik. Takže pre mňa tieto obrovské hodnoty tých ľudí, ktorí dali svoju odbornosť a svoju celoživotnú profesionálnu tvár do tohto projektu a fúkli mu ten reálny život, právny rámec, je pre mňa obrovská vďačnosť tým ľuďom, že sú fakt v našom týme. No a veľká vďačnosť patrí aj tebe, Gabi. Tak ako som napísal to v svojom príspevku s tou emóciou včera večer, tak to teraz poviem live. Možno ja s tým prekvapím, ale ja to chcem povedať, lebo je to pre mňa veľmi silná vec. Keď sme sa dohodli na spolupráci v rámci Noemu, s tebou ako s novým subjektom, ako potenciálnym kľúčovým novým partnerom obchodným v rámci slovenského a českého trhu, a si mi predstavila to, čo teba nadchlo po niekoľkých rokoch, pričom som o tebe vedel, že ty ako človek už nikdy nebudeš súčasťou žiadneho obchodu, žiadneho sieťového marketingu, ničoho, čo sa týka networkingu. Toto som si pamätal. Je to tak? Áno, je to tak, to som tvrdila. A niekedy v mesiaci august na sociálnej sieti Facebook som začal sledovať Gabikin svoj profil v tom zmysle, že sa tam objavili správy o niečom, o čom som nemal informáciu a bol to nejaký obrovský nový obchodný model, globálny svet a tak ďalej. Išlo to až tak ďaleko, keď sme si v novembri k tomu povedali viac, tak som pochopil, že Gabika dala zelenú niečomu, čo predtým nechcela vôbec ani len počuť niečo takom. A hlavne som pochopil, že prečo tomu dala zelenú. A ja som vďačný za to, že si ma v úvodzovkách tak zobchodovala, ako zobchodovala. Povedala si mi fakty, ktoré mne stačili na to, aby miera dôvery mňa voči tebe a tvojmu manželovi Vladinovi mi stačilo na to, že som vedel, že vy sa s hociakou obchodnou záležitosťou nezačnete zaoberať len preto, že to niekto povedal, ale preto, že ste sami boli presvedčení a ste presvedčení, že tá vec je obrovskou hodnotou a prínosom do budúcna pre každého podnikateľa, kde sa bude ten človek pohybovať. A to jedno, či to bude na Slovensku, či to bude v Amerike alebo niekde v Afrike. Takže toto mne stačilo na to, aby som pochopil, že je to pre vás veľmi silná myšlienka. No a keď si mi povedala, že kto ten projekt vytvoril, kto mu fúkol dušu, tak som si povedal, že bolo by to pre mňa veľká česť takým človekom sa nestretnúť, ale byť na jeho evente. A tak vznikla myšlienka, kedy sme odleteli do Prahy. Je to tak? Áno, ja ti veľmi ďakujem za to, že si to hneď pochopil a za tvoju dôveru, pretože ja sa naozaj online podnikaniu venujem už 3 roky. Ako tí, ktorí ma sledujete, tak to aj viete. A viem, že podnikateľský svet teraz funguje aj teda vďaka sociálnym sieťam a že budúcnosť je v podstate taká, to je nevyhnutnosť. A preto mi veľký zmysel dáva Alexov projekt Influencing You a teším sa, že si to pochopil a že si s nami odletel do tej Prahy, pretože naozaj zažiť na vlastnej kože a osobné stretnutie s Alexom Arnoldom, myslím si, že to otvorilo možnosti, brány, prepojenia a tak ďalej. Preto sa teším, že ti to dalo zmysel. Povedz, kedy ty si pochopil, že napríklad pre tvoj projekt sú tie sociálne siete veľmi dôležité? Keď môžem, budem veľmi detailný. Odleteli sme spolu do Prahy. Boli sme na evente, kde bolo cirka nejakých 80 ľudí dá sa povedať, z Európy aj. A ja som tam mal tú česť vidieť prvýkrát v živote Alexa Arnolda, človeka, ktorý som mi popisovala, ktorý spolu s manželkou sú zakladateľmi projektu Influencing You a už som vedel o tom, čo som mal vedieť a preto som tam odletel. No a zažil som prezentáciu, tú prednášku Alexovú. Ešte predtým, ako tá prednáška bola, tak som si uvedomil jednu zásadnú vec, že boli tam nejaké produkty v rámci toho eventu, ktoré keď som videl,
tak som pochopil, že nie je to náhoda, čo sa deje a ja náhody neverím a nikdy som neveril a tak som, že som si z toho, čo som tam zažil a videl a čo som mal v ruke, tak som si snažil vybrať to, čo s tým budem a mám robiť do budúcna. To je veľmi dôležité. No a keď som si pozrel, že naša vizitka Noemácka je čisto biela a je zlatým písmenom popísaná údajmi a som si pozrel tie produkty, ktoré boli na tom evente komunikované a takisto boli v hodvábnom bielom obale s zlatým popísané, tak som pochopil, že tu niečo nehraje v tom najlepšom slova zmysle. No a potom prišlo to, čo sa stalo, však Gabika sa máme dáš na to, sú z toho videa, fotky, ktoré sú veľmi úžasné a skončilo to tak, že ja som dostal jednu tombolu, jeden lístok, ťahala sa tombola a v tej tombole som bol vyťahnutý ako jeden z výhercov, tuším tretí. A dostal som ten výrobok, ktorý bol komunikovaný na tomto evente, okrem tých neskutočne silných obchodných vecí ohľadne influencingu. No a prišla prednáška Alexa. A v tej prednáške mňa Alex tých 80 ľudí oslovil. Neviem anglicky, čo je môjim obrovským mínusom. A posledné 2 mesiace to beriem ako svoj fakt veľký mínus. A pravdepodobne s tým budem niečo už aj robiť, aby sa to zmenilo za krátku dobu. Lebo Alex bol tým nakopávačom toho celého, že toto takto nemôžem na svoje staré kolena nechať, aby som anglicky sa aspoň trochu nenaučil. Ale moja dcera prekladala ti, takže si rozumel. Pani doktorka Makašová bola brutál, tak to, o tom potom. Ona bola kľúčom k môjmu poznaniu a pochopeniu. Lebo ten preklad, keby nebol taký dobrý vtedy z jej strany voči mne, tak možno by mi boli kľúčové veci ušli. Ale... Áno, to je pravda. Teraz si predstavte, že sedíte na evente, kde nikoho nepoznáte, iba Gabiku je manžela a dceru, pani doktorku, Gabikinu dceru právničku a nikoho iného tam som nepoznal. Prednášateľ, svetový líder, mega obchodník, ktorý zmenil život viac ako 80 ľuďom za posledných 30 rokov, spravil si niekoľko násobných milionárov networkingu a to sa nepodarilo podľa mňa nikomu na svete. To, čo je mu za posledných 30 rokov, tak počas svojej prednášky prišiel ku mne, anglicky ma oslovil a ja som sa postavil, on ma objal a dal mi do ruky produkt. Ten istý, čo som vyhral na tej tombole. Tak tomu to hovorím gól. A pointa bola o tom, že ja som nevedel, čo mi povedal, len som intuitívne sa postavil, keď sa ku mne on postavil, ja som sedel počas tej prednášky, tak som sa postavil. A to, že ma objal tak chlapsky, tak to bol pre mňa veľmi, veľmi silný, taká silná emócia prešla, tam energia prešla neskutočnou mierou aj tam a odtiaľ späť. A potom prišlo to neskutočné stretnutie, za čo som ti takisto veľmi vďačný, ten pozdný obed s Alexom Arnoldom, s tebou, svojím manželom a s tvojou dcérkou. Dominikou, ktorá nám to celé tlmočila na brutálnej úrovni top. No a ja som urobil to, čo som urobil. Dal som produkt prvý, ktorý som vyhral v tombole na stôl. Je z toho, tuším aj fotka niekde, vieme sa k nej dostať. Dal som produkt vedľa toho, čo som vyhral, čo som dostal od Alexa, lebo on mi ho tiež dal. A vedľa tých 2 produktov som dal svoju vizitku z obých 2 strán, či 2 vizitky. A opýtal som sa Alexa Arnolda, že čo s tým mám ja robiť, ako bežný človek zo Slovenska, ktorý síce 20 rokov robí v obchode niečo a snaží sa zdokonalovať v rámci obchodu, ale neviem, čo s tým mám robiť. A bola tam chvíľku, pár sekundová pauza pred tým, ako Alex na to reagoval, ale bola to pre mňa veľmi silná emócia. Pamätáš si na to, Gabika? Pamätám sa. Áno, a je to symbolika, naozaj to bolo identické skoro dizajn. Pointa bola o tom, že naše vizitky v rámci našej akciovej spoločnosti vyzerajú presne tak, ako vyzeral ten produkt, vyzerajú tie produkty. A to nebola náhoda. To je proste fakt. No a to, že na to Alex Arnold reagoval, ako reagoval, pre mňa bolo potvrdením toho, že táto energia a táto nie náhoda má mať svoj príbeh. No a ja som tomu príbehu dal maximálnu zelenú. Po návrate z Prahy v nedeľu som hneď v pondelok ráno sedel s predsedom predstavenstva a s odborným tímom som mi povedal, čo som zažil, čo z toho vyplýva pre nás ako pre firmu a hlavne sme identifikovali vo vedení našej spoločnosti to, že my dneska vo firme, a ani sme na to nemysleli, my sme to varali, že to bude niečo externé časom a nie jedna firma, niekoľko firiem. Nemali sme tu profíka, odborníka na marketing, na reklamy, ani nič tohto rádu. Sú v odbornom týme ľudia, profíci na segment práva, legislatívy, bankovníctva, účtovníctva, auditu, obchodu a tak ďalej, ale na toto tu nebol žiaden top človek. No a teraz si predstavte, že ja som sa dostal na event, kde sa predstavil globálne dneska
bezkonkurenčný projekt, ktorý dokáže naučiť každého človeka, ktorý podniká a chce sa zdokonaliť v obchode na sociálnych sieťach, so zviditeľňovaní sa. To je jedno, či predáva produkty akéhokoľvek typu alebo služby, úplne jedno, aby sa stal lepším obchodníkom a stal sa súčasťou toho, čo 5 rokov pred nami je, aj to nezvratné. Do 5 rokov 75 až 80% obchodu, kamenného obchodu, prejde na sociálne siete. A kto tento trend nezachytí, tak ten zostane tam. A tam to bude minulosť, tam to je budúcnosť. A ja som pochopil, že tá budúcnosť je spojená tým smerom. A preto sme dali po dohode s odborným tímom našej akciovej spoločnosti zelenú tomu, že sme sa ako prvá firma na európskom trhu zapojili do tohto projektu. Ako taká. Do dneska máme v rámci Influencing zapojených cirka nejakých 15 až 20 obchodných partnerov, ďalší sú v komunikácii, ale podstatné, čo vyplýva pre nás, je to, že my sme si uvedomili, že to globálny, bezkonkurenčný projekt, ktorý dokáže naučiť každého z nás, a počnúť s mňou, všetkých nás v obchodnom týme a našich obchodných partnerov Noeme, ako sa stať lepšími obchodníkmi na sociálnych sieťach, lebo toto neviem robiť ani ja. A tak toto bola pre nás tá maximálna zelená a ten štartovací bod, že touto cestou chceme ísť. Za toto veľká. Ja sa tiež veľmi teším, že to takto spomínaš, pretože tí úspešní ľudia sú vizionári a vedia tak predikovať, predpovedať, že asi ktorým smerom, všetkým nám je jasné, že ktorým smerom sa tento podnikateľský svet uberá a to prepojenie so svetom sociálnych sietí je už úžasné, tak ja sa veľmi teším a teším sa aj na to, čo nás čaká, čo pripravujeme v našom meste, kde ja žijem, ty pendluješ medzi Bratislavou a Košicami, ale už 18. januára vlastne Alex Arnold príde na náš summit sociálnych sietí, ktorý organizujeme a veľmi sa teším na všetkých z vás a pozývam vás touto cestou, aby ste prišli, aby ste to zažili na vlastnej koži, aby sme sa spoznali, aby ste vlastne pochopili, či je to pre vás a aký prínos do života vám to môže doniesť, vôbec spolupráca s nami, alebo môžete len využívať ako študenti tieto kroky, pretože ja som prešla všetkými možnými spôsobmi, aj bez vedenia, aj s vedením, aj cestou pokusu omylu a viem to porovnať, čo vlastne nám prináša výsledky. Ja stále zvyknem hovoriť, že nemám čas strácať čas, aby som skúšala niečo a prečo nevyužiť tú pomoc, keď ju máme. A tak ako som aj v dnešnom príspevku napísala, že každý mentor má svojho mentora, hej, proste neexistuje, že by sme sa narodili a zrazu všetko vieme. A hlavne v podnikaní a v dnešnom rýchlo meniacom sa svete. A predstavte si, aká je tá hodnota, koľko by vás to stálo, keby ste mali mať vlastných koučov, okolo 60 a z celého sveta tých najlepších. Hej. To by ste si nevedeli zaplatiť. A táto vzdelávacia platforma, ktorú vlastne my využívame a takisto o nej informujeme, tak takýto prístup takýmto mentorom ohľadom sociálnych sietí, ako si budovať značku, ako sa prezentovať, ktorú platformu zvoliť a tak ďalej nám poskytuje. Takže pozývame vás, príďte 18. do Košic do hotela Jazmín, bude to tak 2,5 až 3 hodinky, budeme tam osobne aj s Lacim a tešíme sa na vás. Gabika, ďakujem, že si túto vec pripomenula, lebo je to veľmi dôležitý milník v rámci Slovenska. Je to asi historicky prvý event tohto projektu na Slovensku. Ja si myslím, že tých eventov bude určite časom viacej, ale tým, že to je historicky prvý, tak je to také milníkové. Ale to, čo pre mňa ako pre človeka a pre celý náš projekt Noem bola tá najväčšia hodnota v rámci Influencing You, bolo to za prvé. Človek, ktorý to spolu s manželkou vytvoril, Alex Arnold, je špička v rámci networkingového obchodu na svete posledných 30 rokov. Viac ako 80 ľuďom pomohol svojimi danosťami a s tou 30-ročnou skúsenosťou v networkingovom obchode pomohol zarobiť niekoľko miliónov dolárov a eur počas tých 30 rokov. Toto bola pre mňa alfa omega, čiže ja sa vždycky mám tendencie stretávať, dostávať do blízkosti ľudí, kde
či ma to stojí peniaze, alebo nejaký kontakt, alebo vzťah, aby som dokázal tých ľudí naučiť niečo, čo oni v živote dokázali. Lebo tak viem zlepšiť to, čo máme momentálne my v rukách. To je náš projekt Noem. Pre nás je hlavná zásada to, aby ten Noem postupoval v rámci toho, aby klienti, tá hodnota pre klientov bola maximálne na najvyššej úrovni. Ten výsledný efekt financie sú výsledným efektom toho obchodného procesu a základ je hodnota a reálna informácia pre našich klientov. Takže ako ten obchod robiť správne dneska na sociálnych sieťach, a v tom online svete je kľúčom k obrovskému úspechu do budúcna. Čiže Arnold je Alex tohto obrovskou zárukou. A keď som si uvedomil, že niekde pred Vianocami sa už objavilo virálne video a je už Influencing You, síce ešte v angličtine, ale podľa mňa za pár dní to bude aj v iných jazykoch, ako externý poradca tohto projektu v rámci Influencing You dal svoje videjko Dom Pikula. Tí, ktorí nepoznáte tento pojem, tak si vygooglite. A keď zistíte, že Dom Pikula je mentorov všetkých na tejto planete, Tony Robbins a všetci mega mentori. Áno, tí najlepší. Tí najlepší na svete chodia mentorovať sa k nemu a tento človek dal svoje prvé virálne video na podporu tohto projektu. Tak toto bolo ďalším potvrdzujúcim elementom vo mne ako človeku a v našom projekte Noem celým odborným tímom, že toto je cesta do budúcna. A môže sa na to človek pozrieť akokoľvek. Bude hľadať možnosti na Slovensku medzi šikovnými ľuďmi, ktorým sa podarilo vytvoriť nejaký obchod tu v rámci Slovenska alebo Čiech, alebo sa pozrie do toho projektu obidvom očami, príde na event 18. januára do Jazmínu od 10. do 13. a zistí, že v tom projekte je zapojený cirka 60 top, dá sa povedať, online influencerov, obchodníkov, marketérov z celého sveta, ktorí mesačne zarábajú obrovské sumy peňazí a nie krátku dobu. Tak od takýchto ľudí sa naučiť to, ako to robia oni a ako sa k tomu oni dostali, že tento úspech oni momentálne žnú už ako bežnú vec a berú to ako bežný fakt, každodennú realitu, je niečo, čo je pre nás obrovskou výzvou. Obrovskou možnosťou pre každého, ktorý sa na tom evente určite zúčastní. Takže tá hodnota z toho eventu bude neporovnateľná s tým, že čo dneska je možné dosiahnuť alebo mať možné v tejto sfére na Slovensku. Áno, ja sa veľmi teším, že tí, ktorí tam prídu, tak pochopia, aký digitálny nástroj, virálny a globálny máme v rukách a čo s tým vieme spraviť, ako vieme skvalitniť svoje podnikanie a dostať to na vyšší level. Takže naozaj sa tešíme na vás. Pozdravila by som dievčatá, ktoré nám tu píšu. Žanetku, pozdravujeme ťa, Ľubku Halandovú. Ďakujeme pekne, že vyzerám pekne a že som tvoja mentorka, najmentorka. Ďakujem, Ľubi, ty si moja, vieš, že vysnívaná klientka. A ešte je tu odkaz pre Ladislava, že Ladislav, po anglicky sa naučíte raz, dva. Áno, tak veríme tomu. Bude to veľká výzva, určite. Áno, takže Laci, veľmi pekne ti ďakujem, bolo to super, polhodinka zbehla ako nič a tešíme sa na vás aj na všetkých, ktorí sa naozaj prídete do Košic na nás pozrieť a stanete sa možno našimi študentmi, spolupracovníkmi, partnermi, už nechám na vás, prečo sa rozhodnete. Takže krásny večer vám želám. Ahojte. Gabika, ďakujem za pozvania, túto možnosť byť v tvojom štúdiu s tebou. Ja osobne sa tiež veľmi teším na tento event a všetci tí, ktorí máte záujem a zabezpečiť si svoju účasť, tak buď na mojej sociálnej sieti na ploche na Facebooku alebo na Gabikinej, alebo na ďalších našich partnerov, ktorí už zdieľali tento Gabikin príspevok, si vyklikajte svoj údaj, aby bolo všetko pre vás pripravené na tom evente, aby sa tam s vami počítalo. Majte ešte pekný večer všetci a krásny zvyšok večera. Dovidenia. Ahojte, dovidenia.